Správy televízie Severka. Súčasťou prvej časti projektu modernizácie vozového parku železničných kolajových vozidiel je aj nová dvojčlánková dieselmotorová jednotka, ktorá bola predstavená v priestoroch Strediska technicko-hygienickej údržby a Rušňového depa vo Vrútkach za prítomnosti ministra dopravy a výstavby Slovenskej republiky Andreja Doležala. Mal som tu čest cestovať týmto vozňom práve z Bratislavy do Vrútok. Veľmi komfortné a vrelo odporúčam a tráviť dovolenku na Slovensku a možno práve cestovať prostredníctvom takéhoto nového vozového parku. Nízkopodlažné vlaky s diesel hydrodynamickým prenosom výkonu, objednané v dvoch verziách, sú určené na zabezpečenie dopravy na neelektrifikovaných regionálnych tratiach. Sedíme vo vozni prvej triedy, ktorý bude použitý pre diaľkovú prepravu. Vedľa sú dieselové motorové jednotky, ktoré práve majú tvoriť regionálne vlakové spojenia k tej hlavnej železničnej kostre. Je to tak všade vo svete, že práve dieselové jednotky zvážajú cestujúcich z regiónov a práve tá motorová jednotka bude konkrétne tá, ktorú sme videli, bude slúžiť pre tento región Vrútky, Zvolen, Banskobystrický kraj, čiže bude v tomto regióne. Dvojčlánkový vlak má kapacitu 115 miest na sedenie. Jednotka je vybavená klimatizáciou, Wi-Fi pripojením na internet, informačným a komunikačným systémom pre cestujúcich, kamerovým systémom a systémom počítania cestujúcich. Prispôsobená je aj cestujúcim so zdravotným znevýhodnením a s obmedzenou schopnosťou pohybu. Celkové investičné náklady projektu modernizácia vozového parku železničných kolajových vozidiel sú vo výške 76 999 000 eur bez DPH. Ono je tento program končiaci, ale na čerpanie máme ešte 3 roky až do konca 2023. A my sme pripravení operačný program prioritne investovať do infraštruktúry, či už cestnej alebo železničnej. Avšak treba povedať, že nie všetky projekty sú pripravené, ale máme v zásobníku práve projekty, ktoré hovoria o obnove vozového parku. Ak nebude možné preinvestovať prostriedky z eurofondov na infraštruktúru, sme pripravení ich čerpať práve na obnovu vozového parku železničnej spoločnosti Slovensko. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.